tlačovke dnešného stretnutia. Mijava Dunajská Streda, vítam medzi nami trénerov botničných tímov, takisto vás, zástupcov médií. Na úvod by som pánov trénerov poprosil o stručné zhodnotenie dnešného duelu. Ako prvý bude mať slovo trénerovský pán Radváň, nech sa páči. My sme odohrali dnešné polčasie. Prvý polčas sme hrali moc profesorsky. Chyba tam ľahkosť, pohyb, takže v zákonite sme prehrávali 1-0. Do druhého počas sme nastúpili agresívnejší, bol tam lepší pohyb. Častejšie sme menili ťažisko, čo sme prakticky od začiatku celé. Nakoniec sme dali vyrovnávajúci gól a ja si myslím, že Brašen tam mal na nohe druhý gól, čo by možno, že by mohol rozhodnúť zápas, ale ja si myslím, že remíza je spravodlivá, takže s bodom sme spokojní. Máme ešte 4 kola a dúfam, že aj po poslednom kole budeme mať o 3 body viac ako Nitra. Takže to je z mojej strany, to je všetko. Ďakujem pekne. Pán Dodňák, nech sa páči. Tak ja sa domnievam, že kolega povedal skoro všetko, čo som chcel povedať aj ja, lebo boli sme asi na rovnakom zápase. Myslím si, že určitý vplyv na vývoj prvého a druhého polčasu mali aj poveternostné podmienky, pretože ten silný vietor na jednej strane tie mužstva tlačili viac na polovicu súpera, ale na druhej strane zase troška kazil tú súhru, čo sa týka kolobých prihrávok dlhých lopt. Škoda, že sme pred našim prvým gólom nevyužili šancu, ktorú tam mal Daniel. Takisto obdržaný gól, je to samozrejme šikovnosť súpera, že využil našu hrubú chybu na pravej strane, kde sme nezdvojili dvoch hráčov a takým dosť jednoduchým spôsobom sme prišli o loptu a poslali súpera do šance. Dnes som sklamaný predovšetkým z našich štandardných situácií, pretože najmä v druhom polčase sme si ich vypracovali neurekom, ale bohužiaľ všetky sme zahrali veľmi zle. Väčšinou to bolo na prvého hráča, ktorý jednoducho odkopal loptu a vystavili sme sa sami do nebezpečenstva prešlo proti útoku súpera. Súhlasím s tým, že Dunajská Streda najmä za druhý polčas si zaslúžila remízu. My sme vedeli, že nenastupujeme proti 11. mužstvu ligy, ale že nastupujeme proti druhému mužstvu jarnej časti a myslím si, že Dunajská Streda si remízu zaslúžila. Ďakujem pekne. Nech sa páči vaše otázky. Nie som na tom návisky. Díky bolo to len to, čo povedal tréner, ten vietor, alebo teda v čom bola tá zmena kvalitatívna cez druhú polčasu? Čo bolo cez prestávku u vás? Vesel. Takže, ako som povedal, prvý počas, samozrejme aj takové podmienky boli také, aké boli, ale napriek tomu sme dlho držali loptu, nehrali sme na dva dotyky, čo sme chceli, čo sme hrali pred týždňom. Nehrali sme po krajoch, čo prakticky chceme, takže tam bolo viacerý takých vecí a neboli sme absolútne agresívni, nevytlačali sme to, takže to vyzeralo zle. Ja v počasí som povedal, že musíme to vytlačať, musíme to zúžiť, musíme dať agresívnejšie. Samozrejme vedeli sme, že vietor bude s nami, takže sme to využili a tam bol lepší pohyb, tam sme lepšie už aj kombinovali, hovorím, že častejšie sme prenášali ťažisko hry, takže asi aj preto tá hra vyzerala lepšie. Nech sa páči, ďalšie otázky. Vy som aj navíčkal som troch náhradníkov a Brankára. Je to len nejaký prechodný stav momentálny, alebo teda môže to byť až do konca sezóny sa budete s tým trvať? No, trápime sa so zdravotným stavom. Ja som túto záležitosť zámerne neotváral, aby to nevyzeralo alibisticky, že sa vyhovárame na to, že nás málo, alebo nemáme konkurenciu na posty, alebo že nám vypadli hráči zo základnej dostavy. Fakt je ten, že to na nás troška spadlo teraz, že viacerí hráči majú zranenia, niektorí možno na týždeň, ale sú aj takí, ktorí majú zranenia do konca sezóny. A pri našom 19 členom kádry je to okamžite cítiť, keď vám vypadne 5 hráčov, tak je z toho 14. Z tej 14 nám dneska oznámil Kumančík, že mal v noci teplotu, okrem toho má problémy s kolenom, takže už nás bolo len 13. Z tých troch, čo boli na lavičke, boli ešte dvaja na post rodového útočníka, takže tie riešenia pre nás boli veľmi ťažké.
aj s tými stredaniami sme dlho rozmýšľali ako, prečo, za koho a tak ďalej. Ďakujem, nech sa páči. Ešte nejaká otázka? Ešte možno na pána trénera hostí. A tréner v konečnom dôsledku, teda bodík v tom konečnom dôsledku a v konečnom boji o záchranu 4 kola pred koncom. Čo to teda znamenalo? Tak každý bod sa počíta. Máme trojbodový náskok, prakticky 9, ale trojbodový náskok pred Nitrou. Ja som, asi ste to neboli, som povedal, že dúfam, že po poslednom kole budeme mať trojbodový náskok pred Nitrou, takže ideme ďalej, sú ešte 4 kola, za týždeň hrajeme doma s Nitrou, ten zápas musíme zvládnuť a potom si myslím, že už to bude na veľmi dobrej ceste. Možno teraz ešte viac v tom druhom počase nezamrzelo to Brašinovi trošku, možno, že zaváhanie alebo Solničko fakt vychytal? Tak ja si myslím, že to riešil dobre, brankár to tiež riešil dobre, takže bola to pekná akcia. Škoda, že sme to nevyužili, lebo ja si myslím, že keby sme tam dali druhý gól, tak by sme ten zápas už vyhrali, takže. Ale ešte raz hovorím, bol to remizový zápas, takže s bodom sme spokojní. Ešte by som sa pán tréner, poznali hráči výsledok z Banskej Bystrice, hralo sa možno aj preto ťažšie možno v tomto druhom polčase? Tak neviem, ako, lebo my sme to moc neriešili, my sa pozrieme sami na seba, lebo všetko máme vo vlastných rukách, takže určite niektorí hráči to podvedomí cítili, ale to nebolo v tom. Ešte raz hovorím, niektorí moji hráči chceli hrať profesorsky a toto poznačilo to výkon v prvom počasí. Ja by som mal tu regionálne noviny Kopaničare z Mieva. Najprv na vás, pán tréner Radvani. Mal ste 8 rokov, keď Dunajská Streda postúpila do slovenských súťaží a bol som prvý rozhodcov, čo im pískal zápas na Spojov Bratislava a bráne bol Majtény, čo chytával predtým za Inter. Posledné minúte po rohu hlavička Dunajská prehrala tam 2-1, 1000 ľudí, z toho 900 bolo z Dunajskej. V tom období 12 hráčov boli diváci Dunajskej Stredy, chodili vždy, neboli žiadne teda problémy, to som si vysoko vážil. Chcem sa vás spýtať, v tom období mnohí hráči, ktorí hrávali teda za Dunajskú súťaž, so srdcom futbal, či chodia na zápasy, či vám trošku aj pomáhajú. Napríklad veľmi som si zapatal v tom období Majoroš. Reku, čo je s ním, dávnejšie som nepočul. To bol útočník. Lacko Tok tragicky zahynul, čo viem. A určité obdobie tam aj pôsobil nebohý Ďuri Sikora, hrajúci tréner v tom období. Takže ja môžem povedať to, aj dnes teda, že skutočne 12 hráčom bolo vaše slušné obecenstvo a to je dôležité, aby ľudia chodili na zápas, aby sa hralo slušné a slušné podmienky. Takže by som sa vás teda to pýtal, či bývali tí futbalisti chodia medzi vás z tých rokov 70, 80, 90. Máš to už rokov, tak ste nemuseli. Ja najprv sa vrátim divákom, že sú fantastickí, samozrejme aj doma, aj vonku, ako hovoríte, vy sú našimi 12 hráčom, takže, ale títo hráči, ja pevne verím, že chodia na zápasy, ja sa s nimi moc nestretávam, ale ja dúfam, že teraz zase začali chodiť, ako sa vrátili aj diváci na štadión, tak dúfam, že začali chodiť a z toho, čo ako hrávame, majú radosť ešte. Ale ešte raz hovorím, ja sa s ním osobne nestretával. Teraz by som mal domáceho trénera. Málo kto tu z prítomných vie. Pán tréner Dormák. Dormák dlhé roky, asi 5 rokov pôsobil bývalého okresu Trenčína, aj futbalový rozhodca bol, asi 5 rokov, bol aj trénerom. Pýtam sa, pán Dormák, v tom období, keď ste robili aj to, či ste mysleli, alebo určite ste si prijali, buď byť voľakedy rozhodcov prvej ligy, alebo trénerov. To sa vám tu splnilo na teda Mijave. Aké ste mali tedy pocity pred tými 35 lebo ja som tedy pôsobil komisie rozhodcov, to bol jeden z mojich žiakov a veľmi objektívny to bol rozhodca, musím povedať. No tak, je to pravda, to nemôžem zatajiť, ale
Tak ja som študoval fakultu telesnej výchovy a športu s tým, aby som bol tréner, nie aby som bol rozhodca. V tom čase som pôsobil v AS Trenčín pri žiakoch v športových triedách, takže to som si v sobotu odkaučoval zápas a v nedeľu, aby som sa nenudil, tak som si spravil ešte rozhodcovský kurz a v nedeľu som si chodil blízka. Fakt je ten, že 2 roky som bol vyhodnotený z 52 okresných rozhodcov ako najlepší, objektivitou, lebo ja som to naozaj pískal podľa pravidel. Ale potom, keď pribudali roky a ja som vstúpal v tej trénerskej kvalifikácii vyššie a vyššie, a robil som dorasteneckú lígu a mužov, tak už som s pískaním skončil. To je pravda. Dobre, ďakujem veľmi pekne, ďakujem za váš čas, ďakujem trénerom aj vám zástupcom médií a želám príjemný zvyšok večer.